si že každý vie, ako k tomu došlo. Ale prečo? Prečo? Neviem prečo, ale som spokojná. A bol to šok tedy? Alebo si ne. Ja keď som uvidela dve čerky, tak som trošku sa začala viac tešiť, ak by som mala, ale predýchali sme to. Ona, veci, ktoré sú pre iných ľudí šokujúce, sú pre Katku v pohode. A to, čo je pre nás v pohode, je pre ňu šokujúce. Ona je taký malý monk. Ja som trošku opačná. Takže, ale zvládli sme to. No, Nínka už pôjde do školy a má sa to. Už v septembri. Áno, no je to lepšie, lebo zoberme si, že keď budem mať tú školu, tak budem tam mladá mama. Budem ma mať tu dlhšie na tomto svete. To je výhoda, jak mať dieťa v 40-ke. Ne? Áno, viac im môžeš prejavať dlhšie lásku. Áno. Citáty z Facebooku. Ja som tam ten rozdiel nevidela, práve že ja som sa potešila, že budem mať skôr. Nie, niektoré situácie staršia žena zvláda ináč ako mladšia, hlavne pri výchove. Je to ako keď sa hádajú dve deti. Ty si mi zobrala kyblík, ale to je môj kyblík. Tak poslúchať musí. Ale Bože. Ináč fajn. Tak musíme poslúchať, však som jej mama. No táto tetovačka, no. Tak to som ja. Ja je z rozprávky v hlave a to je jedna z tých postavíček a predstavuje nechuť, takže... To je postoj k práci. Áno, presne tak. Prečo nechuť? Neviem, ja milujem zelenú farbu, to je ďalšia vec, takže... Zelenú vlastne nehrozie? Melier som chcela mať zelený, ale to mi neprešlo.